Baburinom podpísať zmluvu na dodávku technológie pre Indiu. Čiže naozaj veľa sa deje v týchto časoch u spoločnosti. Preto za každým hovorím, že naozaj teraz je správny čas, správna doba a správne miesto, keď ste si zvolili pripojiť sa na túto prezentáciu, nakoľko určite sa dozviete veľmi zaujímavé informácie, veľmi zaujímavú možnosť, ako proste podporiť spoločnosť. No a samozrejme tým, že podporíte spoločnosť vo výstavbe tohto ekotechnoparku, čiže takého predvádzacieho móla, by som povedal, takú výkladnú skriňu spoločnosti, tak samozrejme každý si môže aj do budúcna privyrobiť a proste zlepšiť tú svoju životnú a finančnú situáciu. Čiže snáď toľko to na úvod. Myslím si, že každý, kto sa chcel pripojiť, tak sa pripojil. Ešte snáď jedna otázka. Počuť ma, vidieť ma. Dajte mi prosím vás feedback, takú spätnú väzbu do chatu, či je všetko v poriadku, či nerozprávam len sám pre seba. Ďakujem. Myslím si, že všetko by malo byť v najväčšom poriadku. Ja som sa trošku bál, že dneska nestihnem tento webinár, nakoľko som mal prezentáciu v Brne a teraz prezentujem tak na pol ceste zo Stupavy. Koľko už bolo pol siedme, keď som skončil prezentáciu, tak som veľmi rád, že som to stihol a že vám môžem aj dnes odozdať informácie tak, ako každý utorok a každý štvrtok o 20. hodine. Budúci týždeň ešte budú webináre, pevne verím, že sa podarí aj utorok, aj vo štvrtok. Teraz bude webinár technický aj v nedeľu, trošku sa porozprávame o technických záležitostiach, naozaj o tých veciach, ktoré je potrebné vedieť. No a potom ešte budúci týždeň, utorok a vo štvrtok. Čiže využite tú možnosť, pozvite si svojich známych priateľov, aby sa tiež dozvedeli túto geniálnu myšlienku, ako začať spoluprácu so spoločnosťou Skyway Capital, aby sa dozvedeli samozrejme tie dôležité informácie, ktoré sa týkajú moderného dopravného systému pre 21. storočie. Takže poďme na to. Tak ako som už spomínal v tom krátkom úvode, tento projekt celosvetový je podporovaný s klientami zo 120 krajín, čiže naozaj reálne hovoríme o celosvetovom projekte. A ja za každým hovorím, že to nemôže byť len tak, že celosvetový projekt transportu nového pokolenia, že už sme na prahu implementovať túto technológiu do praxe, aby takýto projekt proste len vznikol tak sám, samo o sebe, no takou hnacou silou, človekom, ktorý pracuje na tomto projekte už 39 rokov, budúci rok bude 40, od roku 1977, je práve pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy, ktorý naozaj cez tie počiatočné potiaže, viete, že konkurencia je aj v dopravných systémoch, samozrejme obrovská, lebo to je triliónový obchod, takže kto by tam chcel pustiť nového hráča, no ale tá genialita pána Junického, tá vytrvalosť, predstavte si, že pracujete 39 rokov na jednom projekte a neviete, či sa to bude dať zrealizovať alebo nie. Takže naozaj dole z klobúkom. No samozrejme za tú svoju prácu, ktorú odviedol, doteraz si vyslúžil rad medzinárodných ocenení, uznaní. Ja by som vyzdvihol jeden takýto titul, čestný titul Rytier vedy a umenia, ktorý sa odovzdáva veľmi úspešným vedcom, veľmi úspešným majiteľom nadnárodných korporácií. No jedným z takýmto človekom je aj pán Junický. Ako som spomínal, to, o čom dneska budeme tak trošku podrobnejšie hovoriť, to bude o dopravnej technológii pre 21. storočie ako jedinou dopravnou technológiou, ktorá si kladie za cieľ, ktorá dokáže
riešiť globálny problém dopravných systémov. Viete, konkurenčné spoločnosti väčšinou sa zaoberajú vysokorýchlostnou dopravou, ako najrýchlejšie dopraviť človeka alebo toho cestujúceho z bodu A do bodu B, ale už málo ktorá spoločnosť vo svete sa zaoberá problematikou nákladnej dopravy, problematikou mestskej dopravy. Na spoločnosť Skyway má dopravnú technológiu, ktorá rieši naozaj ten dopravný chaos, či už mestskej dopravy, nákladnej, vysokorýchlostnej. Dokonca máme taký bombónik alebo čerešničku na torte, tieto unibajky, ktoré sa budú môcť využiť ako súčasť mestskej dopravy, budú môcť byť nainštalované v rôznych parkoch, chránených územiach, tam, kde turisti nemajú voľný prístup. A nakoľko všetky technológie spoločnosti Skyway sú postavené na druhej úrovni, to znamená 5, 10, 15 metrov nad úrovňou zeme, neškodia životnému prostrediu. Napríklad tu vidíte výstavbu tohto unibajku, pozrite sa, aká ľahká konštrukcia, pozrite, aká genialita, proste jednoduchosť. Samozrejme, tým pádom, keď hovoríme o finančných záležitostiach, veľmi lacná výstavba, nenáročná na miesto a tak ďalej. Čiže naozaj môže byť postavený vedľa dvoch chodníkov, pomedzi dvoch chodníkov. A ešte by som povedal, že k týmto unibajkom, že do každého unibajku sa budú montovať taký pedálový systém, kde tí cestujúci turisti si budú môcť počas jazdy a obdivovania krás prírody si zapedálovať a postupne aj kompletne zacvičiť, lebo tam bude také cvičebné náradie, kde si celé telo tí ľudia budú môcť precvičiť. Veľmi dôležitý fakt je, že samozrejme spoločnosť Skyway spolupracuje s vývojovými centrami v Moskve a sú pripravené nové rady unibajkov, ktoré sú napríklad rodinné, unibajk pre business rokovanie, čiže tam sedačky sú tak oproti sebe. Unibajk, kde sa bude môcť namontovať detská sedačka, unibajk taký relax, keď si predstavíte také lehátko v lete pri bazéne, čiže naozaj rôzne typy. No a za nejaký čas sa do nich začnú montovať aj superpočítače spoločnosti IBM. Ja by som sa teraz vrátil takým hlavným dopravným systémom, a to sú mestská doprava, nákladná, vysokorýchlostná. V krátkosti by som ich trošku popísal. Ako tu máte možnosť vidieť, tá nákladná doprava, tam sa budú používať unibusy, tu máte možnosť vidieť taký práve 14-miestný unibus, ktorý bol vystavený, aj funkčný model na tej výstave Inotrans 2016 v Berlíne v septembri. A samozrejme, k tej mestskej doprave, ale by som skôr povedal, tej nákladnej doprave, patrí aj systém dopravy, patentovaný systém dopravy spoločnosti Skyway, ktorý dokáže, či už previesť cestujúcich ponad more, okolo pobrežia, okolo skál, koralových útesov a tak ďalej, alebo samozrejme tento dopravný systém, respektíve nákladná doprava sa bude môcť dať použiť aj na vykladanie alebo naloženie veľkých transportných lodí, ktoré nemusia kotviť prístave, ale s touto technológiou, pilierovou technológiou na druhej úrovni spoločnosť dokáže ísť do mora až 10-15 kilometrov, čiže priamo na voľné more, kde tá loď môže byť vyložená alebo naložená hociakým nákladom. Čiže vrátim sa k tej mestskej doprave, tam tie unibusy alebo unibusy na tej druhej úrovni sa budú pohybovať a doprovať cestujúcich z osídlisk, z tých okrajových častí miest, z letiska, priamo do centra. Priemerná rýchlosť týchto unibusov bude okolo 150 km za hodinu, kapacita až do 100 osôb. Ja som hovoril, že na tej výstave bol takýto podobný, ako tu je na obrázku, 14-miestný. No ale samozrejme podľa potreby, podľa zadania projektu, podľa množstva prepravených cestujúcich, tá kapacita sa môže zvyšovať až do 100 osôb. Vzdialenosť dojazdu 200 km. Predstavte si, že aké možnosti by sa ponúkali aj pre Slovensko spojiť okolité mesta s Bratislavou a týmto spôsobom proste ohromne znížiť početá, ktoré každý deň do tej Bratislavy prichádzajú, každé ráno, každé poobede zase von z Bratislavy a potom že vraj je veľký problém s parkovacími miestami. No samozrejme.
kde sa chce hľadať proste možnosť ďalšieho parkovania. Ja si osobne myslím, že vyriešiť túto úlohu, riešenie tejto úlohy práve kvie v tom, aby sa do Bratislavy dostalo menej aut. Veľmi jednoduchá vec. Akým systémom spoločnosť Skyway ponúka kompletný dopravný systém pre mestskú dopravu. Samozrejme, pre všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway platí, že je to bezpečná, spoľahlivá doprava, bez dopravnej zápchy, nezávislo od klimatických podmienok, univerzálna. To sú veľmi dôležité aspekty, nakoľko toto práve tým dnešným dopravným, konvenčným dopravným systémom chýbajú. Univerzálnosť, bezpečnosť, že je rýchle premiestňovanie, to všetko absentuje. Nakladná doprava, unikári budú prepravovať kvapaliny, plynné materiály, sypké materiály, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kusový tovar. Čo si len viete predstaviť, čo sa dá prevážať, previesť niekde, tak táto dopravná, nákladná doprava to bude schopná prevážať rýchlosťou takou priemernou okolo 120 km za hodinu na vzdialenosť do 10 000 km. Čiže to je veľmi efektívny dopravný systém, 6 až 8 krát lacnejší ako železničná doprava, podľa typu samozrejme, a použiteľný či vo vnútroštátnej preprave, či medzištátnej preprave, alebo aj medzikontinentálnou, ako použitia ako medzikontinentálna doprava. Ak si premietneme, že práve v dnešných dobách, v dnešných časoch sa opúšťa o železničnej doprave a koľko kamionov pribudlo. Ja som teraz išiel z Brna z Bratislavy, tam normálne som prebiehal kolóny kamionov, ktoré mali kilometr alebo 2 kilometre dĺžku. To naozaj, každý z vás určite má nejakú skúsenosť, že tá doprava sa premiestňuje na diaľnice, ale o to viac potom je nehôd, problémov na tých diaľniciach. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty s rýchlosťou 500 km za hodinu. To je mimochodom najvyššia vyvinutá alebo dosiahnutá rýchlosť na kolejniciach kolesovým systémom. Kapacita jedného takéhoto rýchlo vlaku, ak to môžeme tak nazvať, do 500 osôb, vzdialenosť taktiež 10 000 km. Keď si zoberieme, že hodina cestovania takýmto dopravným systémom bude stať okolo 8 až 10 dolárov, a keď si to prepočítate, že sa za tú hodinu máte možnosť dostať napríklad z Prahy do Popradu, zaližovať si, hovorím pre českých priateľov, no je to rýchlejšia doprava v konečnom dôsledku ako letecká. Nemusíte 2 hodiny byť na letisku pred odletom lietadla, nemusíte dlho čakať na batožiny, a keď to spriemerujete, spočítate, tak s touto dopravou sa rýchlejšie dostanete hoci kde to bude vybudované ako lietadlo. O tých unibajkoch sme hovorili, snáď jedna ukážka, práve tento unibike ako funkčný model bol vystavený na výstave InnoTrans 2016 v Berlíne, na už teraz premáva v tom ekotechnoparku a predstavuje sa rôznym delegáciám, lebo ako som hovoril, to bol práve ten funkčný model. Tu máte možnosť vidieť ten unibus, v ktorom sedím s mojou pani manželkou. Ako som spomínal, 14 miestny, špeciálna vyhrievaná podlaha, napríklad to vyhrievanie bude používané cez zimné obdobie, aby sa rýchlejšie proste rozpustil sneh na topánkach cestujúcich, aby čím skorej mali taký príjemný pocit z cestovania. Samozrejme, ja som hovoril o tom, že tieto dopravné technológie sú stavané na druhej úrovni. Toto máme spoločné so všetkými konkurenčnými spoločnosťami, ktoré vyvíjajú nejaký systém dopravy pre 21. storočie. Každá spoločnosť, ktorá robí takéto cielené dopravné systémy pre budúcnosť, jednoznačne tvrdí, že budúcnosť dopravných systémov je na druhej úrovni, čiže oddeliť tú dopravu od tej časti, od tej prvej úrovne, kde sa pohybujeme my, ľudia. No samozrejme, keď už hovorím o dopravných technológiách, tak v tomto bode by som chcel spomenúť, že spoločnosť Skyway si vyslúžila niekoľko
takých ocenení na tej výstave InnoTrans 2016. O tom prvom ocenení som hovoril, že je to jediná dopravná technológia, ktorá globálne rieši problémy v doprave ako takej. Druhé také ocenenie alebo pomenovanie, že je to prvá dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. O tom budem hovoriť ešte o tých výhodách. Na tomto slajde máte možnosť vidieť, že naozaj nie je problém prekonať kopce, prekonať hory, postaviť túto technológiu nad lesom, postaviť ju v korite rieky. Absolútne sa nepohne s tou okolitou prírodou, čo je nádherné. Proste veľmi ľahko, veľmi precízným, šetrným spôsobom sa ľudia budú môcť dostať na také miesta, ktoré predtým vôbec nebolo možno vidieť, lebo nie sú tam vybudované asfaltové cesty, nie je tam možné vybudovať železnicu, ale tento dopravný systém samozrejme to bude do budúcna umožňovať. Veľmi dôležitým faktorom je samozrejme variabilita infraštruktúry. Tieto stanice, ktoré tu máte možnosť vidieť, tých návrhov je nespočetné množstvo, niekoľko desiatok variantov. Samozrejme, tie stanice sa budú môcť stavať aj podľa kultúry tejto krajiny, ja neviem, podľa náboženstva, podľa proste tých zaužívaných architektonických spôsobov, ktoré sa v tejto krajine stavajú. Na túto stanicu, ktorú máte možnosť vidieť tuto vpravo dole, práve takáto bude postavená v Abu Dhabi. Budú sa stavať veľmi ľahkým spôsobom a od takých veľkých staníc, kde budú aj nákupné centrá, také polifunkčné domy, budú sa stavať aj malé staničky, také sídliskové, že spojiť jedno sídlisko s druhým, tam, kde treba, teraz je miesto medzi obytnými domami, medzi bytovkami, tak tam sa postaví malá stanica o nejakej rozlohe 10x5 metrov, ktorá bude slúžiť ako nástupište, nástupná stanica pre unibike, ktoré potom dovezú z toho sídliska toho pasažíra alebo tých cestujúcich do centra mesta, alebo bližšie k centru mesta. To je veľmi dôležitý fakt a je to veľká prednosť spoločnosti, že toto napríklad tú infraštruktúru má naozaj vyriešenú. Už keď hovorím o tých výhodách, tak by som pokračoval s tými ekologickými výhodami. No a tých je neúrekom, to by som mohol jednu prezentáciu urobiť o výhodnosti technológie spoločnosti Skyway. Ja som spomínal, že je to prvá dopravná technológia, ktorá neznečisťuje životné prostredie. Ukážte mi vo svete dopravný systém, dopravnú technológiu, ktorá neznečisťuje životné prostredie. Či sú to auta, či sú to železnice, či sú to lietadlá. Hociaký dopravný systém, každý má negatívny dopad na životné prostredie. Práve kvôli tomu odborníci, vedci na životné prostredie proste bubnujú a veľmi v poslednom čase sa veľmi hlasne ozývajú, že ľudstvo naozaj má posledných 20 rokov, dokedy musí zmeniť systém dopravy. Musíme reálne prestať proste používať ropné materiály, lebo keď do 20 rokov nevznikne nejaký celistvý nový dopravný systém, celistvá nová dopravná technológia, tak to životné prostredie, ktoré zanecháme našim deťom a vnukom, bude vo veľmi, veľmi špatnom stave. Čiže tým ekologickým výhodám, ako som už aj spomenul, žiadne výfukové plyny. Nebudú sa musieť používať rozmazovacie soli počas zimného obdobia. Nebudú vznikať opotrebované pneumatiky. Nie je potrebné tu zvyšovať množstvo asfaltových ciest, asfaltových kobercov. Nízka spotreba paliva, 1 liter na 100 km jedného cestujúceho. Samozrejme, žiadne vysoké napätia, žiadne negatívne vplyvy na ľudský organizmus. Nakoľko tieto systémy budú poháňané elektrickou energiou, ktorú si sami vyrobia. Dokonca podľa posledných informácií sú navrhnuté takým spôsobom, že budú spotrebovať len cirka 20% vyrobenej energie a 80% energie budú môcť dávať do siete, do verejnej siete. Nekladie sa tu žiadna prekážka migrácii zvierat.
Nie je potrebné zničiť faunu, flóru, odviesť úrodnú zem. Pod dopravnými systémami sa môže pásť dobytok, proste obrábať pôda. A množstvo iných výhod tu nie je problém so znečistením spodných vôd. Na pôvod, ako som už spomínal, sa bude používať elektrická energia, solárna energia, no a medzi mestami sa budú môcť prepnúť aj na spaľovací systém, kde budú spaľovať ekologické palivo, dokonca na plyn a tak ďalej. Takže tých variantov je strašne veľa. Budujú sa na 100 rokov. Vydržia tsunami do výšky, prívalovú vlnu do výšky 20 metrov. Zemetrasenie do 10. stupňa Richterovej škály. Rýchlosť vetra do rýchlosti 250 km za hodinu. Čiže sú to veľmi bezpečné odolné systémy aj voči prírodným katastrofám. Takže naozaj ja sa veľmi teším, že môžem byť súčasťou takéto spoločnosti, ktorá týmto dopravným systémom ide zachraňovať svet. A to do slova a do písmena. Samozrejme, nemenšou prednosťou je aj ten humánny aspekt tejto technológie, nakoľko vieme, že podľa štatistík ročne zomiera na cestách v celom svete okolo 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A tá štatistika samozrejme nie je doplnená o štatistiku z afrických krajín, lebo tam vôbec štatistika nie je vedená. Čiže to je ešte vyšší počet, ešte viacej proste ľudí zomiera 1,5 milióna každý rok. To prakticky znamená, za 4 roky by vymrelo celé Slovensko. A ďalších 15 miliónov má trvalé následky v dôsledku dopravných nehôd. Takže predstavte si, za nejakých pár rokov, za 10 rokov spoločnosť má ambície obsadiť 40 až 50 % dopravného trhu. Do 10 rokov sme schopní ušetriť polovicu ľudských životov, o ktorých som pred chvíľou hovoril. Ukážte mi dopravnú technológiu, dopravný systém, ktorý tu umožní. Viete, ja som bol aj s viacerými mojimi kolegami na tej výstave Notre 2016 a na otváracom ceremoniáli, keď mali príhovory veľmi významné osobnosti, štátníci, napríklad minister dopravy Kanady na záver svojho prejavu povedal, že prioritou jeho ministerstva ako ministerstva dopravy Kanady je do 2 rokov zaviesť do všetkých vlakových súprav Wi-Fi bezplatné. Pekný cieľ, nie? Ale na tých prejavoch, v žiadnom z prejavov nepadlo jedno slovo, ako do budúcna dopravné systémy ovplyvňa zníženie úmrtnosti na cestách. Ako dopravné systémy budú šetriť s pohodnými hmotami, s energiou. Ako dopravné systémy prestanú znečisťovať životné prostredie. A toto je pre nás dôležité. Aby sme mali víziu takého dopravného systému, ktorý nie že nebude nič, ale bude dokonca šetriť životné prostredie. A takýmto dopravným systémom je systém spoločnosti Skyway, ktorý je 10 000 krát bezpečnejší podľa analytikov ako automobilová doprava. V porovnaní so železničnou dopravou je bezpečnejší 113 krát a 3 000 krát bezpečnejší oproti leteckej doprave. A si myslím, že tieto čísla nepotrebujú žiadny iný komentár. Ak sa človek pozrie po svete, kde sa vyvíjajú rôzne systémy, tento dopravný systém nemá konkurenciu z hľadiska bezpečnosti, z hľadiska humánnosti, z hľadiska prístupu k životnému prostrediu, samozrejme aj z hľadiska finančných nákladov, čo sa týka výstavby, čo sa týka prevádzky a tak ďalej. A použitia na rôznych miestach, kde iné konvenčné systémy nemôžu byť postavené. Práve sa dostávam aj k takému projektu Liniové mesto spoločnosti Skyway Abu Dhabi, ktorý sa bude stavať na púšti. Ja mu ukážem. Tu máte možnosť vidieť ostrov pri Abu Dhabi, ktorý je ako iný ostrov na okolí tam, iné ostrovy, samozrejme pokrytý pieskom.
takto on niekoľko rokov má vyzerať. Krásne zelený, zalesnený, zatrávnený, s kríkami, s kvitnúcimi kvetmi. No a za vybudovaním všetkých dopravných systémov spoločnosti Skyway, sprava zľava, zo severu na juh a tak ďalej. A tu máte možnosť vidieť takéto kruhy po obvode tohto ostrova. To je tiež patent spoločnosti Skyway a zvláštna technológia výstavby ekodomov, ktoré sú priamo kotvené na mori. Toto sú niekoľko poschodové ekobudovy, ako máte možnosť vidieť, tu je taká loď pre demonstráciu, sú priamo kotvené na mori a medzi týmito ekobudovami bude premávať tento dopravný systém, samozrejme na kolajniciach. Ja sa vrátim trošku k popisu tohto projektu. Prečo sú tieto linové mestečka dôležité? Mimochodom sa budú stavať aj pozdĺž týchto dopravných systémov také rozlohy 1 km krát 1 km, kde nebudú samozrejme auta, kde to bude celé o ekológii. A v takýchto ekomestečkách by som aj ja rád ešte niekedy v budúcnosti trávil aspoň čas svojho života. Tieto liniové mesta, samozrejme, ako som hovoril, môžu byť postavené v púšti, na zavodnených miestach, v neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Výhody sú totožné ako výhody výstavby dopravných systémov, nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, plná automatizácia. Venuje sa pozornosť, najvyššia pozornosť úrovni bezpečnosti, vysoká rýchlosť, využitie obnoviteľných zdrojov energie, úspora času finančných nákladov. Projekty sú spracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. To je veľmi dobrá správa pre investorov. Napríklad porovnanie so stavebnými projektami, keď postavíte, napríklad developeri postavia nákupné centrum, tak návratnosť sa počíta 25 až 30 rokov. Takže to je niekoľkonásobne rýchlejšia návratnosť, čo je veľmi výhodné pre samozrejme väčších investorov. Ďalší projekt, ktorý je pripravený na realizáciu, no ja niečo k nemu dostanem, tu máte možnosť vidieť vnútri tých polifunkčných ekobudov, ako sú riešené stanice. Napríklad tu na tomto poschodí unibusy idú z tohto smeru tam dozadu, na poschodie vyššie, keď si prestúpite, tak môžete ísť práve týmto smerom. Vidíte ich tu? Ďalší projekt v Petrohrade. Pomocou technológie spoločnosti Skyway budú dopravovaní cestujúci priamo z letiska k metru. Toto je vstup na stanicu metra. Predpokladám, že nejaký eskalátor, tu sú pohyblivé schody. A vidíte, že cez veľmi nadfrekventovanou cestou priamo z letiska cestujúci dopravovaní do metra. Ohromná prednosť, ohromná výhoda, ohromné šetrenie času. A takýchto projektov sú pripravené desiatky na implementácii. Samozrejme, to, čo spoločnosť tento rok dosiahla a bojovala o tento dokument, to je národné uznanie technológie ako technológie inovatívnu, ako technológia inovatívna ministerstvom dopravy Ruskej federácie. To je veľmi významný dokument, nakoľko po tých rokoch skúmania, testovania, skúšok a tak ďalej, Ruské ministerstvo dopravy uznalo tú technológiu spoločnosti Skyway ako technológiu inovatívnu. Doporúčilo na certifikáciu, čo sa už momentálne aj deje, no a potom po certifikačnom procese na implementovanie dopravných systémov Ruskej federácie. Čiže veľká výhra pána Junického, lebo tí ľudia, ktorí na ministerstve pred 10 rokmi sa z neho ešte smiali, že to je nezrealizovateľný projekt, tak títo ľudia museli prikročiť ku schváleniu a uznaniu tejto technológie ako technológie inovatívnej. Samozrejme veľmi významný a tak veľmi významná udalosť je aj medzinárodné uznanie technológie. Tu máte možnosť vidieť pána Junického s pánom Rodom Hukom,
Parrot Hook pochádza z Austrálie, z mestečka Adelaide, aj bývalým ministrom dopravy Austrálie, momentálne generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Transport Austrália, dcérskej spoločnosti Skyway. Čiže práve pán Rod Hook má v Austrálii na starosti jednak propagáciu spoločnosti, jednak jednanie s vládou ohľadne projektov, a výsledkom toho celého je, že v Austrálii v júni v budúcom roku sa začína výstavba prvého adresného projektu, je to výstavba dopravnej technológie spoločnosti Skyway z Univerzity Flinders po železničnú stanicu. Tu máte možnosť vidieť pána Roda Hooka a pána Junického pri podpise zmluvy o spolupráci. Ešte by som sa možno pristavil trošku u pánovi Rodovi Hookovi ako bývalom ministrovi dopravy Austrálie, že je veľmi známou osobnosťou, veľmi veľkým odborníkom pre dopravné technológie, má vlastne jednu z najväčších stavebných firiem v Austrálii, kde v tom Adelaide, v tej južnej Austrálii, sú tie krásne pláže, postavil riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné komunikácie, rozšíril, rekonštruoval električkové trate, mosty pre chodcov a tak ďalej, čiže naozaj veľmi činorodým človekom. Tu ho majú možnosť vidieť pri návšteve ekotechnoparku ešte v tomto roku v júni. Samozrejme, tá situácia už ekotechnoparku, o ktorý sa zmenila, už je tiemer celý dokončený. Vás by sme mali takýchto rodov Hookov viacej aj pre európsky kontinent. Tá práca by bola ľahšia a určite s väčším efektom. Ale čo nie je, samozrejme, v blízkej budúcnosti môže byť. Tu máte možnosť vidieť ten projekt. Tu je tá trasa, ktorá sa stavia nad viaduktom aj nad mostom, aby sa demonstrovalo, že ako ľahko sa dá uplatniť vystavať táto technológia spoločnosti Skyway aj do už existujúceho dopravného systému. A tento projekt, ako som už hovoril, bude spájať Univerzitu Flinders so železničnou stanicou. Keď si otvoríte internet a nakliknite si treba Skyway Austrália, tak sa vám otvorí množstvo informácií, ktoré vychádzajú každý deň v Austrálii v odborných časopisoch. Veľmi veľa pán Hook diskutuje v televízii, v rádiách a tak ďalej. Tu je kanál 7 News, 9 News, radiová stanica v Adelaide. Čiže robí naozaj veľmi veľkú propagačnú prácu pre spoločnosť Skyway. Tu sú nejaké výňatky z odborných ruských časopisov. Tomu medzinárodnému akceptovaniu technológie samozrejme patrí aj to, že je záujem o tú technológiu. Ja som spomínal niektoré delegácie, ktoré už navštívili ekotechnopár, ktorými sa na rôznych stupňoch idú podpísať kontrakty. Pripravuje sa veľké sympózium japonských podnikateľov, stretnutie s predstaviteľmi spoločnosti Skyway priamo v Moskve. Proste Čína má nesmierny záujem, rôzne iné štáty Južnej Ameriky, okrem Bolívie, ktorú tu máte možnosť vidieť, rôzne krajiny afrického kontinentu. Čiže naozaj, keď tá odborná verejnosť videla, že je tu možnosť budovania lacnejšie, efektívnejšie, viac a dokonca takú technológiu, ktorá neznečistie životné prostredie, tie rýchla stavba. Napríklad spoločnosť je schopná postaviť 1 km trate za jeden deň. Samozrejme, keď sú robené prípravné práce, keď sú hotové koľajnicové systémy, 1 km za jeden deň. A keď treba tú technológiu začnú stavať proste dve partie, dva týmy z jedného konca a z druhého konca, tak 2 km za jeden deň. Tak progresívna je táto technológia. Samozrejme, veľmi dôležitým faktom je, že najväčším projektom momentálne spoločnosti je dostavba alebo výstavba ekotechnoparku, ktorý sa stavia v Bielorusku, 66 km od hlavného mesta Minsk.
veľmi blízko mestečka Marina Gorka v rozlohe 36 hektárov. My sme v apríli v tomto roku tento ekotechnopark navštívili, samozrejme ešte neboli hotové tie stanice, nebola hotová tá dráha, kde už teraz jazdí ten unibike, ale sme tam sadili stromky a sme sa na vlastné oči presvedčili, že naozaj to, čo je popísané na internete, čo sa nájde na YouTube, o čom rozprával pán Juniský z predstavitelia spoločnosti, že naozaj existuje. A teraz napríklad budúci rok v marci alebo apríli tiež bude umožnené, aby široká verejnosť navštívila ekotechnopark. Už pevne verím, že si budeme môcť sadnúť aj do toho unibajku, do unibusu a previesť sa. Toto je aj možnosť pre tých ľudí, ktorí neveria alebo pochybujú. Proste stačí ukázať im, stačí ich tam priviesť, ako som spomínal, takáto možnosť bude. Máte tu možnosť vidieť napríklad tu na pravej strane, tu sa bude certifikovať 18 km dlhá trať tej vysokorýchlostnej dopravy. Tu v strede už táto trať je prakticky dokončená, kde už jazdí ten unibike, to je ten mestský dopravný systém. Na toto vľavo môžete vidieť túto ležatú osmičku a tu sa bude robiť certifikácia nákladného dopravného systému. V prvom rade certifikácia začína tej mestskej dopravy a súčasne nákladnej dopravy a počíta sa, že na jar budúceho roku ten certifikačný proces sa ukončí. No a potom budúci rok bude na to, aby sa dostávala celá dĺžka tej vysokorýchlostného dopravného systému, aby sa tiež tá certifikácia ukončila. Samozrejme, že výstavba takéhoto 36 hektárového areálu potrebuje aj financie. Otázka bola pred dvoma rokmi, kde tie financie zobrať. Či ísť cestou, že nájsť dvoch, troch veľkých investorov, ktorí by to vyfinancovali, nakoľko tá výstavba stála alebo stojí 300 miliónov dolárov. Dva roky sa pán Junický pokúšal dohodnúť s finančnými tomami, s finančnými skupinami, s oligarchami. Samozrejme, že snaha alebo vôľa o financovanie bola len za vysokú cenu. Znamená, že väčšina tých oligarchov alebo proste finančných skupín, ktorá bola ochotná dať do tohto projektu peniaze, vyfinancovať výstavbu, zároveň sa chcela stať aj majoritným vlastníkom. Na Pajunický povedal, že jednoducho on majoritu z vlastných rúk nepustí, nakoľko viac ako 30 rokov sa venuje týmto dopravným systémom, prešiel všetky testy, všetky etapy vývoja a teraz, keď to je hotová technológia, by to mal niekomu len takto vetrenovať, lebo on ponúkne nejakú sumu na výstavbu ako technoparku. A z tohto dôvodu v roku 2013, koncom roku 2013 sa rozhodlo, že celá výstavba ekotechnoparku sa prevedie formou crowd investmentu. Čiže takým mikroinvestovaním, kde v tejto startupovej fáze, ktorej sa momentálne spoločnosť nachádza, čiže je to prípravná fáza prechodu na burzu, to by malo sa dosiahnuť koncom 15. etapy, ktorá bude v decembri v budúcom roku. Momentálne sme v 8. etape a tesne pred prahom prechodu na 9. etapu. O tom ešte budem hovoriť v závere tejto prezentácie. No a týmto systémom, naozaj, že to bolo rozhodnutie správne, dôkazom toho je, že už v tomto období ten ekotechnopark prakticky dokončuje. Čiže všetko to, čo bolo potrebné zabezpečiť v tých predchádzajúcich etapách, všetky tie aktivity, práce, proste vývoj, inštalovanie, inštalácia technológie, nábeh technológie, už máme všetko za sebou. Momentálne začal aj certifikačný proces. Na budúci rok, samozrejme, ako som už možno aj spomínal, začnú adresné projekty. No a čo ten crowd investment vlastne je, lebo viete, na Slovensku, keď sa povie crowd investment, tak možno 90% ľudí nevie, čo to znamená. Alebo crowdfunding. Ja som na internete hľadal informácie o tomto spôsobe financovania a prišiel som v záver a bol som príjemne prekvapený, že to úplne bežný model financovania startupových spoločností, spoločností, ktoré sa pripravujú na kotovanie podielov na burze, ale nielen tých. Je to bežný postup aj renomovaných spoločností, ktoré
sa nechcú dopredu zaťažiť veľkými úvermi, veľkými pôžičkami, ako napríklad aj futbalový klub Rapidu Viedeň. Tu máte možnosť vidieť, myslím, to generálny rajiteľ, respektíve predseda predstavenstva, kde nový štadión Rapidu Viedeň sa tiež financuje formou crowd investment. To znamená, že fanúšikovia prispejú na výstavbu tohto štadióna, klub sa im zaviaže, že z budúcich výnosov im bude ročne vyplácať nejaké dividendy. V nejakom počte, samozrejme. Až tí ľudia, ktorí prispeli na výstavbu, dostanú späť svoje príspevky a od určitého času budú zarábať práve na základe týchto dividend, nakoľko ich budú dostávať každý rok. Crowd investment odštartoval na Slovensku máj v tomto roku. Viacero projektov je financovaných aj na Slovensku formou crowd investment. Čiže ako nehľadajme za tým nejaké novátorstvo pána Julického, absolútne nie. A dokonca ja si trúfnem tvrdiť, že crowd investment je starý ako samé ľudstvo, ako ľudstvo samé. Lebo sa našli proste v ruinách nejakých chrámov, ktoré sa postavili pred 3000 rokmi. Pred 3000 rokmi a našli sa mená vtesané do kameňa a to boli mená ľudí, ktorí prispeli na výstavbu takýchto starých stavieb chrámov. V Holandsku formou crowd investmentu mestské časti ako sídliska tie komunity si postavia formou crowd investmentu nákupné centrum. A potom samozrejme profitujú, dostávajú dividendy zo zisku. Napríklad tunel pod kanálom La Manche, ktorý spája Európu s Anglickom, tiež bol budovaný formou crowd investmentu. Čiže naozaj je to spôsob financovania, kde si tá startupová spoločnosť môže jednoducho kľudne vyvíjať technológiu, môže tú technológiu testovať, skúšať, môže ju aplikovať, bez toho, aby bola nejakým spôsobom veľmi zaťažená úvermi a pôžičkami. A samozrejme, aj v tomto prípade spoločnosť emitovala určitý počet svojich podielov na základe ocenenia duševného vlastníctva a teraz tie podiely ponúka na odpredaj, čiže verejným spôsobom, alebo sú to opcie na budúce akcie. To je bežný typ obchodovania startupových spoločností, ako som už hovoril, tých spoločností, ktoré sa pripravujú na burzu v budúcnosti, že takýmto spôsobom tým ľuďom, ktorí prispejú na dostavbu, na výstavbu ekotechnoparku a potom samozrejme bude mať možnosť prispievať na adresné projekty a tak ďalej, tak dostávajú od spoločnosti podiely, samozrejme aj je to formou zmluvy s nominálnou hodnotou 1 dolár. Každá opcia na budúcu akciu spoločnosti SkyWay má nominálnu hodnotu 1 dolár, alebo každý ten jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Že je to verejná startupová fáza, práve toto o tom svedčí. Že spoločnosť za veľmi výhodných podmienok pre nás, pre drobných investorov, ponúka nám na kúpu tieto svoje podiely. A tu máte možnosť vidieť rôzne programy, ktorých je naozaj veľa, tie programy sú rozdelené ako na splátkové alebo jednorázové. Najprv si prejdem v rýchlosti tie splátkové a potom vám predstavím aj tie jednorázové. Napríklad tu prvý príspevok 1000 dolárov zabezpečuje pre toho klienta 150 tisíc podielov nominálnej hodnote 150 tisíc dolárov. Klient dostáva certifikát, odsúhlasuje zmluvu, ktoré je tiež napísané, že každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Pri príspevku druhých 1000 dolárov už ten klient dostáva 200 tisíc podielov nominálnej hodnote 200 tisíc dolárov. Pri treťom príspevku 250 tisíc podielov. Čiže spolu za 1000 dolárov máte možnosť získať 600 tisíc podielov spoločnosti SkyWay. V nominálnej hodnote, neviem, tieto sluchátka nemám svoje, v nominálnej hodnote 600 tisíc dolárov.
To nie je zlý obchod. Že? Ste ochotní počkať rok na kapitalizáciu, keď z tej nominálnej hodnote sa stane reálna hodnota každého jedného podielu 1 dolár? Pomohlo by vám 600 tisíc dolárov do rozpočtu rodiny? Ja si myslím, že áno. Každému by pomohlo. Sú samozrejme aj splátkové programy pre deti, pre študentov. Deti nemôžu vlastniť, ale rodičia, starí rodičia, mene detí môžu formou napríklad 65 dolárovej splátky po dobu 9 mesiacov zabezpečiť pre toho vnuka, alebo pre toho dieťa do budúcna, keď dospeje a notárskou zápisnicou sa budú môcť previesť už akcie na to dieťa, v tomto prípade v hodnote 108 028 dolárov. To nie je zlý štart do dospeláckého života toho dieťaťa. Alebo študentský program, 9-mesačná splátka po 150 dolárov a keď to dieťa dospeje, bude mať 270 tisíc dolárov ako štart do dospelosti. To tiež nie je špatné. Ako chcete v budúcnosti pomôcť vašim deťom? Toto je spôsob. Samozrejme, pán Junický, keď spúšťal tento projekt a keď sa spúšťal ten finančný model Craft Investmentu, ktorý samozrejme v tom roku 2014 začínal v Ruskej federácii, potom sa pridali, rozšírilo sa to do tých satelitných štátov bývalého sovietského bloku. A teraz som hovoril, že tento projekt je podporovaný s klientami a s prispievateľmi zo 120 krajín. To nie je maličkosť. No a pán Junický dobre vedel, aká je situácia v rodinách. A preto sa pripravili naozaj programy, v ktorých sa môže zúčastňovať každý. 25 dolárov mesačný poplatok po dobu 10 mesiacov, alebo 50 dolárov po dobu 8 mesiacov. Spolu zaplatíte 400 dolárov a ste majiteľom 48 tisíc podielov nominálnej hodnote 48 tisíc dolárov. Pomohlo by vašej rodine? Pomohla by takáto suma? Myslím, že každému. Máme špeciálny program pre túto 8. etapu, to je dvojmesačný, dvakrát splátka po 300 dolárov a ste majiteľmi 99 tisíc podielov. Nominálne hodnote 99 tisíc dolárov. Čo si myslíte, keď sa budúci rok začne výstavba? Každým postavením jedného kilometra hodnota našich podielov pôjde hore alebo dole. Porozmýšľajte o tom. Máme napríklad 100 dolárový program ako mesačnú splátku po dobu 10 mesiacov. Všade máte možnosť vidieť diskonty. Diskont znamená zľava. To znamená, že keď ten jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár a keď si ten 1 dolár vydelíte príslušným diskontom 110, 120, 165 alebo 190, dostanete hodnotu, akú zaplatíte za jeden podiel. To sú tisíciny dolára. 0,004 a 0,005. Oplatí sa vám 165 násobne zaplatiť menej za niečo, čo má nejakú nominálnu hodnotu? Asi myslím, že áno. Takým najviac predávanejším splátkovým programom je tento 200 dolárový po dobu 9 mesiacov, pardon, nie 10, po dobu 9 mesiacov. Čiže klient zaplatí spolu 1800 dolárov s diskontom 1:189 a je majiteľom 378 tisíc podielov v tejto istej nominálnej hodnote dolárov. Samozrejme, tí ľudia, ktorí majú našetrené a chcú si diverzifikovať svoje financie, sú tu špeciálne 4 programy na 10 mesiacov so splátkou 500 dolárov, 1000 dolárov, 2500 dolárov, 5000 dolárov. Vidíte, s veľmi vysokými diskontami. Mimochodom, tieto diskonty po prechode na 9. etapu, ktorú čakáme každú chvíľu, padnú priemerom 20-25%. To znamená, že za ten istý program dostanete za tú istú sumu, ktorú zaplatíte ako teraz,
len dostanete o 20 až 25% menší počet podielov. A v ďalšej etape to bude opäť o 20 až 25% nižšie. Kedy je najlepší čas zabezpečiť podiely, ak nie je teraz? Ešte predtým, ako bude chodiť. Lebo už predpokladám, že 24. decembra budeme v 9. etape. No uvidím. Samozrejme, tých možností je viac. Tieto multiplikátory sú veľmi výhodné už pre spolupracujúcich klientov, ktorí sú vlastníkmi určitého počtu podielov. K tomu počtu podielov, ktoré už vlastia, sa pripočíta príslušné množstvo týchto podielov, ktoré tu vidíte. Podľa toho, ktorý program sa otvorí, čiže plus 140 tisíc, alebo 475 tisíc, alebo 1 milión 150 tisíc. A na celkový objem tých, ktoré už vlastníte a ktoré sa vám pripočítajú, podľa toho, ktorý program otvoríte, sa tam sa na celkové množstvo pridá ešte 1%, alebo 2%, alebo 3%. Čiže tiež veľmi výhodný program pre už spolupracujúcich členov. Tieto investície do týchto programov tie sa týkajú spolupracujúcich klientov, kde sú veľmi vysoké diskonty a toto sú už jednorázové. Jednorázovo si ten človek môže za výhodných podmienok nakúpiť určitý počet podielov, ktoré vidíte tu 415 800, 209 000 alebo 30 000, 52 800. S tou istou nominálnou hodnotou dolárov. Pardon, tu sme. Jednorázové investície. Ja som priznám, že na začiatku, keď som začínal spoluprácu, trošku mi bolo nepríjemné prezentovať, kto asi má na Slovensku 5000 dolárov a 10 000 dolárov, nebo aj 50 000 dolárov. Verte, že áno, sú takí, ktorí čakajú na príležitosť a chcú diverzifikovať. Dokonca najpredávanejším balíkom z týchto jednorázových investícií nie je tento program za 5000 dolárov, ale tento za 10 000 dolárov. A vidíte, že diskonty tu sú už naozaj veľmi vysoké. Už vyšší diskont od 1 ku 290 v skladke nebude. A budúci mesiac už samozrejme tento diskont bude nižší o 20 až 25%. Takže naozaj teraz je ten čas, keď je potrebné sa rozhodnúť a zúčastniť sa alebo sa pridať k nám a podporiť tento projekt spoločnosti Skyway. Vidíte, že pri jednorazovej 5000-ovej investícii ten klient získá 1 milión 200 tisíc podielov. Ale je to to isté ako v dolároch. 1 200 000 dolárov. Videli ste už niekedy toľko peňazí? Alebo pri investícii 10 000 dolárov ste majiteľom 2 miliónov 650 tisíc podielov. Pri 25 tisíc to je 6,8 milióna. Pri 50 tisíc 14,5 milióna opcií na budúce akcie alebo podiel. Je to veľmi výhodné. Samozrejme, každého z nás zaujímajú výhody a istoty. To, že nákup podielov na základe klientskej zmluvy, to si myslím ani nemusím, to nemusím ani spomínať. Kupujú sa podiely materskej spoločnosti Eurasia Railway Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte na certifikáte, máte to aj v zmluve. Každý z klientov, ktorý si zabezpečí niektorý z jednorázových programov alebo doplatí ten splátkový program, je zaradený do registra vlastníkov podielov, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť garantuje, že tie podiely sú jej vlastníctva, že nie sú vymáhané súdom, že nie sú predmetom záložného práva, nie sú blokované. Tieto istoty všetky máte napísané v zmluve. Vlastnické právo na podiely prechádza od spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Na klient má aj právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované za nákup.
Čiže máte tu naozaj garancie, ktoré nemáte ani v banke. Banka vám nie je povinná vrátiť vaše peniaze, ktoré máte na účte. Keď sa niečo s bankou stane, banka je oprávnená použiť vaše peniaze. Darmo sú na vašom, napísané na vaše meno. Samozrejme, ako to rozhodnutie je na každom z nás. Ja by som ešte spomenul niektoré spoločnosti, ktoré sú mega úspešné, okrem iných samozrejme. Kľudne by sme sa mohli zradiť Facebook, pána Zuckerberga. Mimochodom, viete o tom, že pán Zuckerberg pripravoval Facebook na prechod na budúcich 7 rokov? Tie informácie sú na internete. Facebook bol 7 rokov v startupovej fáze. Google bol niekoľko rokov. To z vás o tom vedia, že tieto spoločnosti majú startupovú fázu. Mali, ale bola verejná. Preto sa mnoho ľudí čuduje, že ako je možné, že investovať do startupovej spoločnosti za takýchto priateľných, za vynikajúcich podmienok. Lebo ako nikdy sme takú možnosť nemali. A predsa boli vykúpené akcie Google, aj Apple, aj Boeing, aj Microsoft. To, že aj podľa pána Junického, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako ktorá z týchto firiem, lebo dopravné systémy a tá dopravná technológia, to je triliónový biznis. Aj podľa slov pána Junického, do 10 rokov spoločnosť plánuje obsadiť 40 až 50 % dopravného trhu. Do 3 rokov spoločnosť vystavia 35 až 35 tisíc kilometrov tratí. Obvod Zemeguli je 41 tisíc kilometrov. Aký objem peňazí, aký obrovský objem peňazí v týchto adresných projektoch, ktoré naštartujú budúci rok, bude. Všetko pomôže k našim k výplate našim dividendom. Tieto spoločnosti sú úspešné hlavne z dvoch dôvodov. Jeden prvý dôvod je to, že priniesli svetu absolútne niečo nové. Nie nejaký vylepšený nejaký spôsob. Nový výrobok, novú službu, nový spôsob, novú technológiu. A druhý ten dôvod je, že ľudia to akceptovali na celom svete a využívajú. Keby sme nepoužívali Google, tak hodnota akcií je ako keď prešla na burzu, pár centov. Pozrite si graf, že Google, keď kotoval svoje akcie na burze, vôbec nemali stúpajúcu tendenciu, skorej klesli. Až potom začali stúpať, keď si ľudia uvedomili, čo vlastne to Google je a začali masovo využívať. Vy si myslíte, že našu technológiu budú využívať ľudia? Veď dôkazy o tom, že to chcú, sú tie rokovania momentálne. To je množstvo dohodnutých predkontraktov, ktoré sa teraz a tavia do adresných projektov a do oficiálnych, riadných, podpísaných kontraktov. Je to na vás, či sa chcete tohto obchodu zúčastniť. Či si chcete zmeniť váš život, život vašich detí, vašich vnukov. Samozrejme, každý z nás musí počítať s nejakým rizikom, ako u každej startupovej spoločnosti. Ale ja vám hovorím, že tie dôvody, kvôli ktorým veľa startupových spoločností skrachuje ešte predtým, ako uvedie technológiu do praxe, tie sú u spoločnosti Skyway dávno prekonané. Že sú podpísané adresné projekty, že celý ten budúci rok bude o kapitalizácii majetku spoločnosti, na ktorej sa budeme môcť aktívne zúčastniť. Takže naozaj je potrebné porozmýšľať a správne sa rozhodnúť. Rozhodnite sa podľa vášho vnútrajška. Keď vám vnútro, ten váš druhý hlas hovorí, že áno, tak sa rozhodnite veľmi rýchlo a konajte. To je dôvod, prečo som tu aj ja. Ja som začal spoluprácu so spoločnosťou pred rokom a boli ešte výhodnejšie podmienky, ako sú momentálne. A tiež veľa ľudí hovorilo, že je to len rozprávka.
tá situácia úplne iná ako predtým. Nebol ekotechnopark, nebola technológia, nikto nevedel, kedy sa začne certifikácia, neboli sme na celosvetovej výstave. Toto všetko sme prekonali. Čo si myslíte, kvôli čomu prichádzajú veľkí investori v tejto fáze? Lebo cítia veľkú šancu. Prečo s nami chce spolupracovať Nokia na vybudovaní systému Transnet, komunikačného systému? Lebo cíti veľkú šancu. Oni majú o mnoho väčšie riziko ako my. Preto hovorím, rozhodnutie je na vás a rozhodnite sa tak, aby vás to uspokojilo, aby to bolo naozaj vaše rozhodnutie, aby sme čím skorej mohli bývať v takýchto ekomestečkách. Mimochodom, tieto koláže sú práve z toho projektu pre Abu Dhabi. Týmto by som sa s vami aj rozlúčil. Prajem vám peknú noc. Vidíme sa v nedeľu na technickom webinári, potom, ako som spomínal, ešte budúci týždeň, utorok a vo štvrtok. Tak prajem vám ešte príjemné chvíle strávené na tento večer a na budúce dovidenia. Samozrejme, pokiaľ máte nejaké otázky, môžete mi napísať do chatu a ja vám na ne odpoviem. Ten decembrový technický webinár, neviem, proste ja linky nemám. Určite pán inžinier Hercog napíše teraz do chatu link, kde sú nahraté všetky webináre, či už technické na YouTube, alebo tieto pre nováčikov. Decembrový webinár som nenašiel. Ako to je vec technikov, kedy ho tam dajú, ja to neovplyvním, to nahrávanie ide automaticky. Aj dnešný webinár je nahrávaný automaticky, ja ho len za chvíľku zastavím a potom už to je otázka pre technikov, kedy ktorý webinár dajú na sieť. Pekný večer, zdravím, prosím, potrebovala bych pomoc prehodem akcie na môj profil od mého kamaráta. No a toto je otázka pre... Ja, Libor. Libore, zdravím, Fenzo. Napíšte mi to do mailu, ja to odkomunikujem s pánom Malým, aký postup bude potrebné tam urobiť a potom vám dám vedieť. Zajtra Košice, áno, o 17. hodine, Inštitút veterinárstva, cesta Podhradovou, 13 lomeno A, pán Jozef, inžinier Pavčo, bude robiť prezentáciu, nakoľko ja som v Čechách. Nie tento decembrový, tam nie je. Tak asi neviem, možno, že som zabudol nahrať, alebo technici tam ešte nedali. Ďakujem, pán inžinier, za link. Tu si máte možnosť okopírovať link, kde sú všetky webináre. Sú už indície, termíny prechodu na 9. etapu. No indície sú, ale ešte sa čaká na rozhodnutie pána Junického. Pán Junický pred prechodom na každú vyššiu etapu prekontroluje, dá si preveriť všetky tie aktivity, či sú splnené, ktoré mali by splnené a potom sa rozhodne, kedy. Určite budeme o tom čas informovaní. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, vám ďakujem za vašu prítomnosť. Ako som už spomínal, želám vám peknú noc. A ešte samozrejme predtým pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, pán.